vo svojom živote ešte som mal takú vec, to horolezectvo, môžem povedať. Horolezectvo, boli sme, takedy, nebol som kto vie, aký horolezec, ale rád som liezol. V Gerlachu, keď sme spadli, rok predtým, než som spadol, sme šli v 5, nás bolo 2 devčatá a 3 chlapci. Bože chrán, že by som na ženy dajako si, ale no, boli pomalé, jak slimáky, také boli. A si myslím, pánečku, jak to... A ešte v 2, keď sa lezie, ktorí ste horolezci, viete dobre, že urobí štant, otočí a ide perfektne v 2. Ale keď ide v 3, 1, 2, 3, 3 krát, 2-krát pomalšie ideš, hej. A ešte keď sú ženy, no tak to bolo ťažké, však ťažké to bolo. A dosť na tom, rok predtým sme tam zostali, na Gerlachu, v takom pláci, že ak už prišla noc, tak náhle si myslím, však my nedojdeme hore, teraz čo? Tak hovorím, musím nájsť nejaký bývak. Odviazal som sa, hovorím, nájdem nejaký, dneska by som to už nespravil. Tak čelovku, baterku som si dal. To je strašne zle s čelovkou. Keď chytíš, myslíš, že to je chyt a ono to je oblína. Vtedy som sa toľko vybal, že ak som mal vysknuté až k agoretu. Jednoducho, našiel som taký plac, vyťahli sme tie devčatá, možno polnoc bola už tak, jak 2 stoly. To sme mali tam, už som všetkých uviazal, sneh už bol, odpratali sme sneh. Zima, kosa, celú noc. Sme dali svoje veci devčatám. Hovorím, Maro, že ti zima? Nie, čo si, je taká zima. A už len tak sme nohy vystierali tam ponad priepas, tak dolu. A dosť na tom, že poviem však aj tak, dúfam, že sa nepohoršíte, na záchod, keď sme potrebovali, tak my sme boli raz 2 chlapci, a devčatá, si myslím, čo teraz? Hovorím, vieš čo, my sa posunieme tak dopredu celkom, aby sme nespadli, tak až celkom nie, ale tak, hovorím, a vy za nás, devčatá, my sa nebudeme otáčať. Však devčatá urobili, čo mali. A teraz začali sme variť čaj. Hovorím, najhnusnejší čaj, ktorý som kedy žak. Ten Ďuro, ktorý bol so mnou, on nabral sneh a teraz, jak sme pili ten čaj, som sa napil. Fúj, si myslím, čo to je za čaj? Čo to je? Hovorím, ty počúvaj, skade si bral sneh? To tu stade. Hovorím, a devčata sa pýtam, ty, a kde ste boli na záchod? No tak tu. To si pre pána Jana. No to bol najhnusnejší čaj, však. Tak sa ešte stále smejeme z toho, ale dosť na to, o rok sme šli neskôr a vtedy sme boli v 3. Už sme boli 1 dievča sme mali, 1 chlapec bol a ja som bol prvolezec. Prvolezec vždycky urobí štant a potom ide. Keďže som si zrátal čas a si myslím, pánečku, my zase nedojdeme. Zas budeme v noci, nie sme zas pripravení na to. Nič. Nebudem istiť. Pekná gebuzína, však. Nebudem istiť, keď ste videli teraz ten film Limit Vertical. Videli ste to? Na ten film som bol 2 razy. Také oči, ústa otvorené. Telesne postihnutí boli so mnou, nekúkali na film, ale na farára. Ten Limit Vertical, ten začiatok, ten úvod, to bolo presne to, čo sme prežili. Ja som bol prvolezec, bolo obed, krásne nebo, modré nebo. Pískal som si, paráda, Amerika. Pánečko som si odplul dolu, pozeral som, jak to ide. Parádne. Za 10:12 bolo. Pamätám si presný čas. Môj život, to bol veľký obrad. Za 10:12 pozrel som na hodinky, chytil som sa, však mal by som preklepať, či tam není loker. A kdeže, čo? Dobre chyty, dobre vstupy, na čo istiť? Svoju príľbu som dal devčaťu, tomu, čo bola so mnou. Svoju sedačku jej som dal lepšie. Myslím, však ja nemôžem spadnúť. Pýcha predchádza pád. Hej. A išiel som hore, si myslím, parádne. Čo som nerátal? Chytil som sa kameňa, si predstavte, ľavou rukou chytil som sa, vytrhol sa loker. Loker to je voľný kameň, ktorý nevidíš. Ten sa vytrhol a išiel som salto dozadu. Hop, v lufte som sa otočil, si myslím, chytí ma ten excenter, 3 metre dolu podo mňou je. Excenter sa skrutil, však vytrhol taký blok kameňov a potom tie ostatné istiace bloky, asi 3 boli, už nepamätám presne, jak gombiky na košeli. Toto zrobilo. Hej. A išiel som dolu. Myslím, Bože môj, takto vyzerá smrť. A v lavíne som šiel dolu. Ešte keď som šiel kolo toho chlapca, kolo dievčaťa, tak som ich videl ešte, on jej zakryl oči, priťahol ju ku sebe a ja zaujímavé, že ma ľutosť nenapadla. Hlava dubová, ani ľutosť ma nenapadlo. Vôbec. A teraz, jak som letel kolo nich, si myslím, Bože, Duchu Svätý, keby sa aspoň oni zachránili. No a nakoniec si predstavte, teraz som čakal, teraz sekne lano, teraz dostanem kameň do hlavy, teraz tie hrozné sekundy, zaseklo, prudká bolesť do nohy, lano vydržalo, teraz kameň, ani jeden som nedostal, hovorím, som tvrdohlavý, ešte som nedostal ani jeden. A tie kamene, tak to robilo tak kolo mňa iba, taký zvuk. Tie kamene, pozrel som dolu, noha ma hrozne bolela, taký špic bol, to som si narazil, hneď som mal zlomenú nohu, chytil som si však iba
do dlani ústa, som sa hanbil fňukať pred tým dievčaťom, však na jednej skobe sme všetci zostali. A ten kamarát, čo bol hore, nado mnou, on tak plačlivo kričal, žiješ? Pribil tam skobu, som počul zvonivý zvuk, čiže dobre trafil tú skobu, keď tak zvoní, tak ide dobre. Hej, a už som ho nevidel, ani on mňa nevidel, ja som visel dolu pred ním a on znova tak plačlivo, Maroš, žiješ? Oj, žijem, tak čo nič nehovoríš? A ja hanbil som sa pred tým devčaťom fňukať, tak preto som mal ústa iba do toho. A hovorí, vieš čo, rozhombaj ma. Tak ma rozhombal, tak asi 3-4 metra, alebo tak možno 5. Rozhombal ma, som sa zachytil, zrobil som štand tam a potom spustil to dievča. To dievča pustili sme dolu. Myslel som, že ju budeme zachraňovať. Však ona ma videla, ja som bol však, jak zapálka, som sa trel okolo tej scény, tak z tej strany ľavej som mal všetko tak obdreté. Tričko, šušťáky, všetko tak krvavé, tu dolu zodreté, hovorím. Vyzeral som hrozne, ale nebolo také hrozné, len noha zlomená. A hovorím, Maroš, čo ti je? Nič, pozri, žmurkám, kývem, všetko v poriadku. Hovorím, a čo ti je? Len noha zlamaná, ale nič, všetko v poriadku. Naozaj, hovorím, naozaj. Potom išiel on, nemohli ma dať dolu, tak išli po horolezcov. 6 horolezci ma dávali 13 hodín dolu. Češi, Pražáci, zakrutili ma do spacáku, zrobili také nositka, s lanom ma zakrutili a tí Pražáci hovoria, my máme takovejhle smet a ty si tady vylihuješ. Mňa bolela hrozne noha, som všetkých hviezdy videl, len buchali so mnou, trepali som sa, zahryzol do spacáka, celý spotený. Však dávali ma dolu, o 1 v noci som bol v nemocnici, o 12 som spadol, o 1 v noci v nemocnici a tam nastal obrat v mojom živote. Si myslím, Bože, pre koho som ja vlastne žil? Ako vyzeral môj život? Kone, puška, karate, horolezectvo. Páne, keby som teraz zomrel, ako by to bolo s mojou dušou? Vtedy nastal obrat v mojom živote a si myslím, Bože, keď ty si mi dal toľkokrát ten život, ja ti ho dám naspäť a posvetenie. A budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. A tak vlastne začala tá práca s bezdomovcami. Možno by som mal dať priestor asi tým chlapcom, však som to už prešvihol asi.